Drop it. Yeah. Tak, čaute, som tu jak Simon a tentokrát vám ukážem zo soldátu Deathmatch. Nejsem si istý, či je ten soldát hlasitý alebo tichý, pre istotu som si ho dal ešte tichšie. A v Deathmatchu sa všetci so všetkými zabíjajú a všetci vypadajú jak chcú. Ja mám teraz práve AK-47, čož keď s ním viete je dobrá zbraň. Ale to je to škoda, že ja s tým moc neviem. Každopádne práve teraz dávam na YouTube tutoriál, čo je Soldat Attack. Takže aby ste mali nejaký ten časový zlat, dá sa tak povedať. To je čurák. Nevadí, ja si berem zbrané, ja si nemám to akačko na tento deathmatch. Pretože na túto mapu sa mi to zdá si najlepšie a ja tam hádžem granaty. To chce asi nejaký plán. Hádzať tam furt granaty jak kokot a to by aj mohlo fungovať. Sakra, on má minigunu. Ne, nemá minigunu. On má proste gunu. Ty krazo! To je čurák. Preč. Granát. Čuráci. Kurňa. OK, berem si, chcete tú minigunu? OK, tak aby ste videli, že čo to je. Matisovko, vidíte, že to aj Slováci hrajú, nejsom sám. A práve mám minigunu a... OK, nová mapa. Akurát v pravý čas. Ja si berem snajperku, pretože na tejto mape je to dobrá zbraň. Pomoc. OK, s minigunou, jak môžete... Sakra, ja to dám ešte tichšie, lebo sám seba nepočujem a... Hučím? Ne, to sa nemôžem dotknúť. Sakra. Tak čo keď sa? No, tak to chce asi plán teda. Pretože na tejto mape je tam ten chainsawov a práve som ho dal schovať sa a je dead. Nice. Nevadí, že nás zabili, ide o to, že my sme jeho zabili. On ma zabil granátom. To je čurák, on ma vyžral, tu máš. Haha. Zabil som ho granátom. To je čurák! OMG dozadu! Kurňa, on ma zabil granátom. Je to docela ťažké, keď to hráte prvýkrát. Ja to nehrám prvýkrát. Priznám sa, nebudem klamať. Nebudem. Nehrám to v kuse, hrám to len skoro vtedy, keď natáčam. A takže tak, uvidíme, jak tento bude. Sakra, a utekáme. Tu máš granát. To je čurák. Preč, au, granát. Do prdele. Mohol by som už aj s tou chainsawou začať niečo robiť? Môžem, začnem. A toto ne. Granát ma toto odhodil. Utečeme rýchlo a už máme nabitú sniperu. OK, ja idem s nožikom. Hop, nice, zabil som ho nožikom. Nožík hádžete pomocou nejakej klávesnice, keď si ju dáte, nabindujete. A všetky ja som ho trafil, každý to videl. Ja si to kúknem aj na tom videu, MG. OK, tak. Hop, a nice, umej, tu máš granát. Au, on ma s čím zabil, s duálkami. Dobre, je čas si dať MP5, uvidíme, jak sa nám bude dariť. MP5 je dobrá do bojov zblízka, ale aj z diaľky, pretože strieľa fakt silno, ale nedáva to až taký damage a je docela presná, čo sa mi na nej docela ľúbi. Au. Ne, OMG. Dobre, díky, zachránil ma. Díky. Utečeme, OK, nice, a sme tu. CTRL a strieľame. OK, utečeme. Au, granáty. Ja tam tiež hodím, nemám. Tak ja sa tu takto zakepím.
Tu máš knife, ty. Tu máte naslepo, skoro, teraz si lahnem, vyskočím a som dát. OK, granátomet, nevadí. Takže tak, toto video asi odozdám až v piatok. Asi v piatok, pretože bude trošku dlhšie a ja nemám až taký veľký čas cez týždeň dávať videa a on sa odstrelil, nemám čas dávať videa na YouTube, pretože to chvíľu čaká. Síce mám Fibernet, kurňa, ale už má Sereta MP5, chce to inú zbraň, napríklad snajperu a ja som nemal bodky. Bereme si Ruger alebo pušku. Tu som vám ešte neukazoval a práve sme dali headshot. To je čurák, haha, au, tak zozadu. Zozadu, ne zo spodu. Zo spodu, alebo ja neviem, proste je to šialené. Kurňa, naboje, granát. Umri kokos. No, ne. Ja si berem teraz brokovnicu, au. Čurák. Tu máš. Kurva. Umri. Ty vole. Umri. Zdvíhaj. OK. To je čurák. Jo. A ja si rýchlo berem snajperu a ideme na to. Granaty, veľa granátov, nevadí, mne to je jedno, ale bonus je to, že tam... Ty kráso, tak to bol monster kill. Ja si berem duálky. Ja som mal, myslím, že v tutoriáli, ktorý práve odozdávam, myslím, že tam som mal hneď prvé ako duálky. Nejsom si istý. Dobre, ja si ich furt nehávam, takto. Nice. Trik, teraz trošičku. To je čurák, on utekol. Dá sa povedať, že ani jeden z nás neutekol. Tu máš kokos. To je čurák, ne, vyžer mi ho. Nice. Tak, zaslúžil si to bastard. Tu máš kokot. Prečo ja? Musíte to pochopiť, že ja nahrávam a mám okolo 20 fps, teraz mi to tak ukazuje. Dá sa to ešte hrať pod 10, už nie. Som docela rád, že aspoň na takéto hry vám môžem robiť let's play a aby ste mohli na čo kúkať a dá sa povedať aj inšpirovať sa, čo hrať v poslednej dobe. To je čurák proste. Kurva. Kokos. No, omg. Ne, ja ich na nie. Berem si AUG. A kurňa, však sa ani neobjavím. A deň ma killne. Je to normálne. OK. Nice. AUG sa mi strašne ľúbi, pretože dáva silný damage a presné a rýchle strely. Čož v tejto hre je najlepšia vec. A tohoto čuraka ešte zabijem. Aj dát. Skoro. Teraz. Kurňa, ne, ja som mal shift. Dobre, postavím sa sem. Vyskočím a idem na ňo. Oni ho asi už zabili, čo? Au! Uhuu! Nice headshot. To som potreboval. Kurvy! Ja idem na nich knifeom, verte alebo neverte, jedno zabijem a to bude tento. Nice. Haha, bitch! Rýchlo. Oh shit! Kurvy! Ne! Blbá mapa. Preklínam ju. Tu máš granát. Kurva, oni ho zabili. Dobre. To by som mohol dať nožíkom. Ale nestihol som. Nová mapa. A ešte jedna.
A už by som to aj mohol ukončiť. Táto mapa je dobrá nakoniec. Dá sa tu dobre kempiť a je to dobrá mapa. Basta. Konec. Je tu aj slate. Woohoo! OK, utekáme. Dá sa tu dobre schovať. Tam je jedno teraz. Ne, vyhodil som zbraň. To neznašam. Niekedy sa vám to až tak rýchlo neprehodí. Mám teraz, ne, teraz mám peste. Že? Tak ja si idem rýchle pre nejakú zbraň. To vypadá dobre. Hilka, to sa oplatí. A rýchlo naspäť pre zbranie. Oh shit. Oh shit. Kurví. Ja umrem. Au. Dobre, ja si berem to sniperu. To sniperu. Nakempí sa sem do textúry. Ako keby to není textúra. Kurňa. Headshot. Motherfucker. Čo je? Juj, chudák. A ne, no on ma zabil. Sakra, ja že ne. Niekedy vám tá gulka letí, keď ste veľmi ďaleko a strelíte niekam do vzduchu, proste nevidíte, že kam. Tak proste vám to ukáže, že kam ste strelili. Tak, nice. Vypadá ako dobrý plán. Ne, vedľa. Woohoo! Bitches, motherfucker. Zabil si, nice. To si robíš prdel, blbé slady. Mňa to zhodilo. Utekáme. Hodíme. Oh shit. Woohoo, díky. Do prdele, s čím ma zabil. Aug. Aha, to ma asi nejak nahitovali a potom ma zabili. Tak tento let's play bude asi najdlhší odo mňa. Nie. Z nášho channelu. Asi bude, ja sa sem zakempím. Tečur, jo! Bitch, motherfucker! A vidíte, vôbec ma nevidieť. Ja sa tu nejak budem takto. Nice. A utekám. To je, haha, čuráci. Videli ste to? To je kurva. Cez hýlku, ty pičus. Kurva. Ne, ja žijem. Už ne. OK, vravím, skončí táto mapa a už to ukončím. Takže toto chce plán. Napríklad takto ho zabiť zozadu pri kamore. A zase zozadu rýchlo. Kým sa nekúka. Zozadu. Je môj. Tu máš granaty. Nebudeš mi sem hádzať. Kurva. Pičus. Skoro som ho trafil. Au. Ja na nich idem zozadu. Napríklad. Jo, toto bolo velice dobre. A znovu to isté. Onus musí saliet. Javajs. Tak to bolelo. Myslím, že toto dám. To by som mohol dať. Kurva. To je pičus. Jo, ne. Tak nič, ale dal som jednoho toho Elhin. Takže bodíky idú. Ja si sem láhnem a idem. Uiii. A kde bol? On tam ležal. Ne, to je čurák. Prečo som ja práve musel streliť niekam do zeme? No poď dozadu, jak ja na teba. To je kurva! Ja si rýchlo berem ešte AUG. Uvidíme, jak sa nám bude dariť. A tak. Myslím, že už o malú chvíľu bude video na YouTube. Informačka alebo tutoriál. Čo je soldát a všetko o soldate. On tam kempil, jak ja. Nevadí, ja si berem rokovnicu naposledy. To je kurva. Ja si pripadám ako Blade. Pomoc. Jo. Čurák. Psycho. Samozrejme, link na stiahnutie tejto hry je v tutoriále. Takže sa nebojte. Proste tam dajte zobraciť viac, alebo čo to tam je. A tam si proste len ťuknite na ten link, čo tam je.
a môžete sťahovať samozrejme tú novú verziu. Patche nemusíte, patche sú tam automaticky. Jo, nice, tak to sa mi podarilo. Brokovnica si mi páči zrazu, pretože je taká silná a s granátmi je to drtivá kombinácia. Hilka, idem tu cez hilku. To je čurák, on videl kam idem. On proste kempil. Dobre, ja idem na ňo. Jak zozadu. Všetci napadli ma. Uí. OK, toto by sme mohli dať. Kurva! Opiče! No poďte! Ja si berem na nich knife. Dúfam, že na konci tohto videa si kúknem záznam alebo proste video a zistím, že mikrofón mi nešiel, to by som sa zošaliel, ale mal by ísť, takže dúfam, že to bude v pohode. Na Minecraft videa ešte budú. Jak o to odsúva čuráka. Však tam len kempy. Kam utekáte? Kam utekáš? To je čurák, však si ho nahitujem a on zdrhne. Sa nehrám. Jo, zabil si Giuliano. Ne, to není Giuliano, sorry kamaráde. Ale si na YouTube. A s tým by som sa ti chcel ospravedlniť. A neviem, čo to tu trepem, nechcem sa ti ospravedlniť. Ty hajzel, zabil si ma dosť veľakrát. A... Ty kokos! Kurva! Qui ma zabil. Kde je? On lietal, každý to videl, flyhack. Ne, samozrejme flyhack to nebol, myslím, že taký hack na túto hru nie je. A ja toto video ukončím a ahoj.